Kým v minulosti boli takou typickou rodinou, rodina viacgeneračná, ktorá žila v jednom priestore, v jednom dome a aj narodenie, aj smrť bola súčasťou toho rodinného života, v súčasnosti tá smrť je ako keby vytláčaná na perifériu. Je do istej miery inštitucionalizovaná. Väčšina ľudí zomiera v nemocniciach alebo proste doma opustený. Existuje množstvo chronických ochorení, ktoré progredujú, pri ktorých človek stráca schopnosť postarať sa sám o seba, je odkázaný na starostlivosť iných. A myslím si, že napríklad taký argument, že strata autonómie, strata kontroly nad vecami je jeden z takých možných argumentov. Samozrejme, tak ako sú zástancovia eutanázie, tak sú aj odporcovia. Ich taký klasický argument je šikmá plocha. Ak dovolíme eutanáziu v takomto prípade, tak postupne sa bude rozširovať okruh prípadov, pre ktoré sa tak bude môcť stať, až skončíme niekde, kde by sme nechceli byť. Paliatívna starostlivosť je o tom, že zabezpečíme osobám, ktoré sú terminálne choré, čo najväčší stupeň komfortu, kontrolou bolesti a podobne. V mojom ponímaní eutanázia a paliatívna starostlivosť sa nevylúčujú. Človek sa môže rozhodnúť pre paliatívnu starostlivosť, ale v istom momente sa môže rozhodnúť, že pôjde cestou eutanázie. To znamená, že je to iba o voľbe cesty. Toto je príbeh zo života, to je príbeh ženy, ktorá sa rozhodla podstúpiť eutanáziu, alebo v tomto prípade asistovanú samovraždu. Takže je to taká autentická výpoveď, je to svedectvo o tom, čo môže človek čakať, keď sa rozhodne ísť touto cestou. Je veľmi silný, podľa mňa je veľmi dobre spracovaný a ukazuje istý spôsob uvažovania, ktorý treba v demokratickej spoločnosti akceptovať.